Ty teraz balíš darčeky, ty sa spamätaj. Dúfam, že to je pre mňa. Si pripravená? No, nie veľmi. No, poď na to, poď na to. Na čo sa najviac tešíš na budúci rok? Na budúci rok sa teším. Na leto. Teším sa na leto. Asi na leto. Budem môcť robiť veci, ktoré rád robím, nebudem musieť chodiť do školy. A budem voľný, na to sa najviac teším, lebo voľnosť je pre mňa to najlepšie, čo môže byť. Tak čau, ja som Kamča. Teším sa na to, ako využijem všetky príležitosti, ktoré mi prídu do cesty. A nové výzvy. Že bude teplo a že budú dlhé dni. Na všetko, čo príde. Že zorganizujeme spláv pre OMD. Teším sa na tretú časť školenia. Teším sa na druhú časť školenia, ako so pár ľudí prekvapíme. No povedz mi, čo sa tešíš na budúci rok? Ha? Ja neviem, na čo sa teším na budúci rok. Naozaj neviem, na čo sa teším na budúci rok. Na bike trip, ktorý idem organizovať spolu so svojimi priateľmi. Na Hražu plážu 2. Na sneh. Na sneh sa teším. Hrozné, mega. Na budúci rok sa najviac teším na zimný kurz. A potom? A po zimnom kurze to už nič nie je po zimnom kurze. A teším sa na to, že sa budem s Kusákom ďalej stretávať.